Cestovanie časom realita. Predstavte si, ako by ste sa preháňali časom a priestorom. Je cestovanie v čase skutočné, alebo len vedecká fantázia? Poďme sa pozrieť do ohromujúceho sveta cestovania v čase. Profesor Brian Greene tvrdí, že indície k cestovaniu v čase máme už od Einsteina. Ale dokázať to je tá zložitejšia časť. Einstein nám ukázal dva typy cestovania v čase. Poprvé, ak by sme sa vesmírom pohybovali rýchlosťou blízkou svetlu, starli by sme pomalšie. Keď sa vrátime na Zem, ocitneme sa v budúcnosti. Po druhé, v blízkosti silných gravitačných zdrojov, ako sú čierne diery, sa pre nás čas spomaluje. Vráťme sa na Zem a opäť sme v budúcnosti. Ale čo cestovanie späť v čase? Tu sa to komplikuje. Niektorí vedci si myslia, že je to nemožné. Einstein naznačil existenciu červých dier, tunelov v časopriestore. Ak sa jeden koniec nachádza v blízkosti čiernej diery, čas na každej strane plynie odlišne. Teoreticky by jeden koniec mohol viesť do minulosti a druhý do budúcnosti. Zatiaľ sme však existenciu červých dier nepotvrdili. Takže cestovanie v čase zostáva zatiaľ len lákavou teóriou. Aký je váš názor? Napíšte nám do komentárov.